Prešli hromnice, konje, canice, či hromnice zimy polovice, hovorí ľudová pranostika. Po týchto takmer jarných teplotách, aké máme v posledných dňoch, zima nám asi znovu vycerí zuby, podľa predpovede meteorológov. Na počasie však nemôžeme vplývať, ale to, čo môžeme, je vyrobiť si dobrú náladu. Tu želáme všetkým vám príjemný dobrý deň a vítajte. V relácii s vami a pre vás dnes prinášame kúsok z našej minulosti, totiž ako si ju chránime v súčasnosti. Mnohé ľudové piesne, tance a obyčaje pazúských Slovákov úplne by zanikli, keby ich od zabudnutia nechránil slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Folklórny súbor Klasy, ktorý pôsobí pri tomto spolku, obnovil s tým cieľom aj program Pavlovská zábava, aby pripomenul na nie tak dávnu minulosť, ako sa oslavovali meniny tohto skôr veľmi častého mužského mena. Skôr bol v každej rodine aspoň jeden Pavel a meniny boli celodennou oslavou. V dome oslávenca sa zvyčajne organizovali priatky. Priatky sa začali robiť posle kračúnu, posle sviatkov. A obično sme robievali na Pavla, zatože som ja mala svekra Paľa, muž mi bol Pajo, syn mi Pajo je. Aj potom na veky som volala si, sestra prišla, jedna, druhá, kmotrovci, od susedov, voľa koho. Na tento ľudový zvyk pomaly už zabudnutý pripomenuli členovia folklórneho súboru Klasy Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. To voľa, kedy bola, nech poviem, možno aj tradične, ale dlhé roky nebolo presne tak, že každý rok to bývalo, ale bývalo častejšie. Ako po tieto posledné roky, teraz sme si to tak proste, sme sa spamätali na to a na tento spôsob si približíme zvyky v zimnom období, to sú priatky. Na tie zašlé časy pripomínalo už samé javisko, ktoré sa podobalo na niekdajšiu izbu, ktorej sa zoskupili všetci, aj starší, aj mladší. Pri piesni ženy aj vyšívali, práve tak, ako to kedysi na priatkách aj bývalo. Chlapia sa šach ihrali alebo karťali a my ženi sme vyšívali, plietli, kera čo mala robotu. Na priatkách sa aj spievalo a na Pavlovskej zábave sa o pekný prednes postarali pazovskí speváci a speváčky. Domáca musela nachystať dosť jedla, lebo rodina bývala početnejšia a priatky či oslavy menín sa začínali už pred obedom. Varila som na veky si sármu, súpu som si navarila potom ten deň a preto som si sármu navarila, že by som mala. Za fruštík sa, prvo som mala povieda, že za fruštík sa krumple upiekli, aj sa spustilo matejka, aj čo bolo od zabíjačky. Kyslá kapusta, to bolo za fruštík. A potom za poluniašku, to už bolo potom pozdejšie, už keď sa všetko družstvo zozbieralo, súpu som varila, aj meso zo súpe, z mačanku, ale ťuchty boli, klbása sa na veky varila za Pavla, aj tú sármu. Nespremalo sa tak veľa, ako teraz, čo sa aj pochuje, aj prasacina, aj tak sa troška ako menej. Aj som si pampúcha napražila, kukurica sa varila, sa ponúkla, aj potom aj večer. Isto to stálo na stole, dokiaľ kto chce, ostával. Bolo víno, nekupovalo sa pivo, ako teraz aj soke. Bolo víno, palenvo, aj sme mali tie husté soke, domáce. Keďže ani jedna oslava nemohla byť bez žartu, o to sa postarali veteráni súboru krátkými humoristickými scénkami Michal Opavský a Miroslav Havran spolu so Zdenkom Jašom a medzi nimi sa našiel aj Danko Mitnáver. Ale čo, keby sa nemopil, ale sa aj ogrecali.
Treba pustiti. Da, hajde, prišemo domov. Nelje dva. Žena otvara dvere. Pravi, vič, svinja, jednako si sa ostrava. E, ja si samo grca. Ja! Ja sam sa njim. A druga ne treba. Nisam ja tomatem sused cestu. Ne, ovoj. Ke mi hlasili, že budu robiť pavlovskú zábavu, no tak som povedal, už keľko rokov nastupujem na Zuzanskej tej, lebo pavlovská, že to nebolo veľa rokov. Pa som ja navrhol, aby sme urobili my, pazovčania, kto chce, aby sme urobili voľaké vice, voľaké štosi, troška rady obecenstva, sa nasmejeme, lebo takto kalem spievať pekne je to. Ale zase, keď sa to rozbije trocha, cez skeč je inak. To tak vypadlo, evo teraz zima, pjesa kolbasa, pjesa vino, karčame sa večerom, i tak ja i Zdeno, ja šu u divanjem, ja se, ja moli bi smo voljačo urobić kao če bi si htjeti, pa prečo bi njih. Aj tak, z reči do reči, tu potom Zdeno, organizator šeckih, aj tu sam sa ja naišao. Folklorni súbor Klasy predviedol choreografie, v ktorých sú spracované zvyky a obyčaje pazovských Slovákov, a bol to prvý z programov oslavy 25. výročia súboru. Nasleduje Zuzanská zábava vo februári a výročný gala koncert v máji. Na poli národnom a kultúrnom s cieľom zachovať národnú identitu a kultúru Slovákov v Starej Pazove po celé štvrťročie úspešne pôsobí MOMS, čia činnosť bola obnovená 10. februára 1991, teda na budúci týždeň bude 26 rokov, ako miestny odbor Matice Slovenskej v Starej Pazove nepretržite pôsobí. A o činnosti MOMSu, o predsavzatiach v tomto roku a o tom, čo sa spravilo v lani, rozprávame sa s predsedníčkou Annou Balážovou. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne na pozvaní. Rok 2016 je za nami. Činnosť bola dosť čula vzhľadom na to, že pravda, že bez peňažných prostriedkov nič nemožno a Matica je nezisková organizácia. No, to je pravda. Bez peňazí v tomto dobe. V tejto dobe je veľmi ťažko robiť, ale usilovali sme sa a môžem povedať, že za nami uplynulý rok naozaj môžeme povedať, že bol taký pozitívny a že sme mali veľa práci. Aj že koľko sme mali peňazí, toľko sme robili. Robili sme na to aj viac, lebo usilovali sme sa, pretože vieme, že všetky inštitúcie musia písať a prosiť. A to je to najhoršie, že keď človek nemá peňazí v tejto dobe, tak nemôže aj veľa robiť. Ale môžem sa pochváliť, že veľmi veľa v tom 2016. sme naozaj urobili. A čo sa týka toho, aj mnohí cez Maticu navštívili mnohé kraje a získali mnohé diplomy. Ja bych chcela pochváliť zvlášť mládež, ktorá sa pripája. Pretože Matica je tá, ktorá organizovala aj rozospievaný sriem, ktorý toho roku, totiž to 2016. bol v Lúgu, kde sme sa aj my zúčastnili a v malom mestečku sme veľmi pomohli, kde naše speváčky získali aj prvú, aj druhú cenu, aj prvú cenu za kroj. Bola to Mária Bzovská, potom Anna Dvornická a tiež Anna Dvornická získala aj za kroj. A môžem povedať, že naše dievčence, mládež, tiež na rozospievanom srieme, ktorý prvýkrát bol organizovaný v Šíde, lebo to tiež bolo na iniciatívu Matice Slovenskej,
Takže aj my Sriemci sme sa pousilovali, lebo vieme, že je v Selenči, v Báčky pre mládež, je v Kovačici zase pre mládež, tak je teraz v Šíde aj toho roku. A toho roku tam sa zúčastnili aj naše žiačky, totiž to naša mládež, kde tiež získali pekné odmeny, ako čo je Gedeľovská, ako čo je Folčanová, aj malý huslista Šaš. Takže môžem povedať, že sme tu veľmi veľa urobili, čo sa týka mládeže, lebo na mladých svet zostáva. A najviac sme mali prezentáciu kníh a prezentáciu CD-čkov. Najkrajšia práca bola na tej, a veľká práca bola na knihy, že práca staropazovského moncu, na ktorej sa podieľali profesor Iveno Nechvatal a profesor Matej Hadrík, ako aj náš známy Pazovčan Jan Horvát, ktorý sa baví históriou, takže aj on veľmi dopomohol. A tiež ešte teraz aj mnohé knihy, ktoré vyšli. Matica tiež finančne podpomohla aj mladých našich školákov. Teraz sú siedmáci, niektorí sú aj osmáci, ktorí pekne hudú, pekne spievajú. Veselých Pazovčanov. Takže veselí Pazovčania, tak tiež Matica sa podielala na tom financísky. A keď sa otváral Vianočný bazar v spolku, keď ženy sa tu pričinili, totiž Združenie pazovských žien, ktoré pracuje pri spolku, tiež tedy bola prezentácia CD-čka, ktorá nahrala skupina žien, spevácka skupina, takže sa Matica aj pri tomto podielala. Hovoríte, že Matica podporovala mladých. A ano. Koľko sa mladí zapájajú do samej činnosti Matice? Môžem povedať, že áno, ale tak ako voľako bojažlivo, a nie ich je veľmi veľa, sú tí napríklad, že ktorým sme pomohli. A najviac, čo sa týka matičného, aby boli členmi Matici, zapájajú sa mladí len vtedy, keď im je potrebné. Totiž to preto, že to je žiaľ Bohu, že naši mladí odchádzajú. A práve preto, že musia mať, keď chcú preukaz zahraničného Slováka, musia byť aj členmi Matice slovenskej. Takže vtedy si prídu pre členské, vyplatiť členské. Takže takto ich máme na papieri. A niekedy sa zjavia, nemôžem povedať, že non-stop, že chodia, ale niekedy sa zjavia, nie sú tu stále. A bolo by pekne, keď by sa aj mladí zapájali, lebo my už starší, už odchádzame, takže znamená, už by sa mali priučiť, aby prišli. Práve tá kniha, ktorú ste spomenuli, Dejiny pazovského momsu, áno, je cieľom tým, aby zostala pre budúce generácie, a určite, že s nej budú môcť mladšie generácie aj čerpať nejaké potrebné informácie, aby pokračovali po tých 10-20 rokoch s tým, čo robíte teraz vy a ostatní, ktorí sú aktívni v Matici. No to je pravda, lebo každý, kto príde sa začleniť do Matice, každý dostane tú knihu zdarma. Tak si ju môže prečítať. A ona je nielen, nie sú samé litery, sú tam aj obrázky, takže sú môžu pozrieť, ako to bolo voľakedy, ako sa žilo, ako aj v tých voľakedajších podmienkach Matica pracovala a ako teraz pracuje. Takže mohli by sa veľa, veľa Pazovčanov mladších pripojiť k nám, a touto príležitosťou ich aj pozývam, lebo deti moje, môžem vám povedať, na vás zostáva svet. Takže to je tá výzva, ktorú by mali všetci mladší voľako ctiť si a prísť, aby s nami dovena pracovali, aby sa zaučili. Lebo nie je to len, že dvíhať ruku a hlasovať, ale potrebné aj pracovať. Matici možno vďačiť za mnoho, ale najviac za tú slovenskú reč a školu. Ešte stále sú tam žiaci a dúfajme, že aj budú. Matica tiež robí na tom, aby boli. No, pravda, to sme si dali zase do plánu, lebo vlani tiež sme mali v pláne, ale sme na to nedostali financijskú podporu. A takže sme zase znovu dali, že by to bola história školstva v Starej Pazove.
Lebo Stará Pazova je jediná na celej Zemeguli, ktorá doteraz robila len po slovensky. A znamená, všetko to boli naši učitelia, ktorí vedeli a vládli slovenským jazykom. A preto Pazovčania, hádam, ešte stále tak pekne rozprávajú tou slovenčinou. Možno je to u niektorých tá archaická slovenčina, ale usilujú sa, hoci ten genitív niekedy máme hlava, hlave, hlavy, tak nohe, ale je to pazovské nárečie a píšim sa s tým, že som Pazovčanka. Keď ide o tú školu, len aby sme určite, že mnohí aj vedia, možno niekto nie, že keď povieme, že Pazovská základná škola je najstaršia slovenská škola na svete kvôli tomu, že na Slovensku školy počas maďarizácie nepracovali. Tak preto vlastne. Áno, práve preto, lebo u naša škola Pazovská, naši Pazovčania, keď prišli zo Selenči, hneď mali svoju školu. Hneď slovenské deti išli do školy. Znamená, už vedeli písať, čítať. Znamená, odtedy celý čas, aj keď tu, aj po nemecky, keď sa učili, ale po slovensky, slovenčinu vždy mali, takže to bola slovenská škola, nemecký jazyk bol len ako jazyk cudzí. Takže naši Pazovčania tých 250 rokov školstva za sebou majú. Tak je to najstaršia škola, tak práve preto zase píšeme projekt, aby sme dostali tie finansínskú potvoru, aby sme mohli napísať, totiž to s tým sa baví škola a Matica k tomu pomáha. Matica, nie iba Pazovský MOMS, ale Strešná organizácia pomáhala aj na ten spôsob, že zabezpečila školské tašky, príbora, tak aby obľahčila na nejaký spôsob rodičom, aby to možno bol jeden z podnetov, aby si zapísali dieťa do slovenskej školy. Áno, všetky deti, ktoré, a to bude aj toho roku, lebo to som teraz počula, keď som bola na zasadnutí, je práve teraz, keď sme boli v Novom Sade, keď by bola komemoratívne zasadnutie za nášho Pazovčana Klatika. Takže aj tedy predsednička Matice sľúbila, že aj terajší prváci, ktorí sa zapíšu do slovenských oddelení, zase dostanú takú výbavu. Tak očakávame, že naši Pazovčania zase budú zapisovať a naša škola nebude prázdna. Aké ciele si ešte Pazovský MOMS dal v tomto roku? No, napríklad nemohli sme v Lani tiež, sa nám neuskutočnil ten turnaj stolnotenisový, práve preto, že sme nemali finansickú podporu. Ale zase sme to dali do plánu nášho. Očakávame, že toho roku dostaneme peniaze a uskutoční sa, lebo zase sú v tom stolnotenisovom turnaji, účinkujú sama mládež, sami mladí. A keď im voľa čo dáš, keď im ukážeš, keď môžu cestovať, tak budú chcieť aj chodiť. Ak im to neuskutočníš, že nemôžu cestovať, tak ani ti neprídu. Lebo už taká je to doba. Ale očakávam, že aj to sme si dali do plánu, tiež sme si dali do plánu, že by to nebolo len o školstve, ale že by to bolo aj tlačenie knihy o staropazovčanov známych. Potom tiež, čo sme si dali za veľký cieľ, aby sa o Hurbanovcov zase nastavilo písať. A to je o Ľudmile Hurbanovej a o jej diele, jej diele vôbec, čo robila, a vôbec práci a o založení spolkov, ktoré pomáhali, to je ženských spolkov, ktoré pomáhali ženám v vtedajšej dobe. Lebo vieme, že vtedajšia doba bola celkom inakšia, keďže nie mali také práva. Potom tiež sme zase si dali za cieľ, že by sme účinkovali aj v šíde s mládežou. Rozospievanie srien, to bude druhý, to ale pre mládež. Potom máme rozospievanie srien v Pazove, ktorý je, aj Pazova bola iniciátor toho, aby bolo založené, na čele s pánom Jurajom Gubečkom. Potom zase sme si dali, že by sme to, čo sme neurobili v Lani, a to je zmapovanie hrobkov známych dejateľov. No, tu sme mali taký maličký, nie že maličký, dosť veľký problém, prečo je to neurobené. Práve preto, že podnik Čistoťa nám povedali, že oni tie mapy robia tak, aby sme to nechali do voľa kde do leta, kým oni tie mapy celkom neurobia, aby sme potom len na tam naznačili, aby to aj oni mali, ale my by sme chceli, aby sme potom, aby to nebola len obyčajná mapa,
ale aby to bolo aj výsvetlivky, že kde sa ktorý hrob nachádza, keď voľa kto chce navštíviť naše hroby, aby prišiel tu. Lebo máme veľa a veľa známych ľudí, známych dejateľov, ktorí sa pričinili a zaslúžili si, aby boli navštívení. Moms, ako ste už aj povedali, podporí početné programy, ktoré bude organizovať buď spolok divadlo. Plánujete niektoré možno organizovať aj vy sami? Čo sa týka divadla, tu nie, pretože Moms, a tak by mali hádam aj iné slovenské inštitúcie, pracovať ako čo, nie že sa teraz chválim, to robili aj moji predošli pracovníci, ktorí boli v MOMSe začlenení, aj ktorí boli vedúci, lebo Pazovský MOMS pracuje spoločne so školou, s cirkvou, so spolkom a normálne vďaka vám, médiám, lebo touto príležitosťou sa vám musím poďakovať, že ste vždy boli za nami a vždy ukázali Pazovčanov, čo sa robí, kde sa robí a ako sa robí. Tak veľmi pekne ďakujem aj vám, tiež aj Hlas ľudu bol tu, aj Pazovské noviny, ktoré vychádzajú v Pazove, takže to bolo veľmi, veľmi od vás pekne a vďačím ešte raz. Keď som sa pýtala na tie programy, myslela som prevažne možno nejaké prednášky. Boli sme si skôr na to zvykli, MOMS ich organizovala na ten spôsob, trošku nás vrátil do tej minulosti a pripomenul na tie osobnosti slovenského národa. No práve preto, práve teraz, 20. februára, budeme mať prednášku, ktorú bude držať Veno Nechvatal. Bude to v spolku. Bude to Svetozar Hurban Vajanský, práve preto, že vlaňajší rok práve patril jemu. Takže budeme mať o jeho živote a diele a o jeho práci. Lebo aj on bol ten, ktorý zakladal aj usiloval sa o to, aby ľuďom vštepil, že to národné povedomie, že sú Slováci, aby sa nehambili za svoju slovenčinu, za svoj pôvod. Takže toho 20. a touto príležitosťou povolávam všetkých, ktorí chcú do spolku, môžu prísť a nás navštíviť a vypočuť si takú krátku prednášku, ktorá bude trvať asi 30 minút. V klube VHV, tak? Áno, v klube VHV. Tak zatiaľ vám ďakujem, že sa vám nesťažilo prísť do našej relácie. Ešte je určite hodne tém, o ktorých by sme sa mohli rozprávať, zvlášť o tej minulosti, čo MOMS robil. Želám vám, aby ste to, čo ste si zacielili v tomto roku, aj uskutočnili. Veľmi pekne ďakujem a budeme sa usilovať. A tiež sa budeme usilovať, aby nám aj tá mládež prišla. Ďakujem ešte raz, a keď ide o zachovávanie slovenskej reči, ako aj každej inej, pravda, že veľkú úlohu v tom má divadlo. Slovenské divadlo VHV v Starej Pazove oslávilo 114. výročie založenia. Práve na Hromnice v roku 1903 v Starej Pazove sa hralo prvé divadelné predstavenie v slovenskej reči a bola to komédia Testina do domu, spokojnosť von z domu. Odvtedy sa na týchto priestoroch neprestávalo hrať a v tomto roku pazovskí divadelníci oslávili výročie s hostmi z Kysáča, ktorí predviedli drámu Zámka škripy Vladimíra Hurbana Vladimírova. 114. výročie založenia Slovenské divadlo VHV v Starej Pazove oslávilo s divadelníkmi z Kysáča, ktorí na svoje javisko postavili drámu pazovského spisovateľa VHV-ho Zámka škripy. Réžiu mala na starosti Svetlana Gašková, ktorá začínala v detskom súbore a teraz je študentkou v réžie na Akadémii v Banskej Bystrici. Práve to veľmi teší Jana Privizera, dlhoročného kultúrneho pracovníka a ako sebe nazýva, otca divadla v Kysáči. Svetlana si zvolila túto predlohu a on jej pomáhal pri čítaní VHV-ho, ktorého aj skôr hrali v Kysáči. Ako vieme, mali sme aj Zeme 38, aj iné predstavenia. A zvlášť táto Zámka škripy znamená, toto sú jedné texty, ktoré je, myslím si, že jeho oslovili na voľaký spôsob, zvlášť v tých zmenách, keď prechádzala tá druhá svetová vojna. A na ten spôsob sme sa usilovali očistiť, znamená to, prečo všetko myslel napísať do toho textu. Znamená, v každom prípade vieme, že tedy bolo socialistické spravovanie, muselo sa pracovať, chodiť, toto.
ale myslím, že sa nám podarilo to, čo spravujú aj VHB, vyčistiť tento text, postaviť relatívne s mladými hercami, to sú všetky deti, ktoré vyrastali v Kysackom ochotníckom divadle, z detskej dielne. Ona si ich pomaličky vezla. Myslím, že je tu dobrá skupina okolo ľudí, od zvukárov, svetlárov. A oni ako dorastali pomaličky a vypadlo to také dneskajšie predstavenie. Verím, že na voľaký spôsob. Aj dneska večer VHV bar tak z kútika pozeral sa na to, že ako to teraz títo mladí vyzerajú na tú zámku, čo škripí. Keď sa nám to podarilo, a ešte raz vám gratulujem 114. výročiu Ochotníckeho divadla. A bola nám čest, že sme prišli k vám. Práve ako režisérka aj súbor je mladý. Predstavenie hovorí so všetkými prostriedkami, jednoduchou, ale absolútnou funkčnou scenografiou a čitateľnými a trefnými kostýmami. Je to ich videnie jednej životnej drámy. Mladé generácie, ktoré to už čítajú na inakší spôsob. Najinakší spôsob, aj samým tým, aj kostýmové, tak si spravili. Dokonca Svetlana ich naviedla, aby si určite si znamená. Prvá, keď robila, tak dajme tomu s nimi, že by si napísali životopis každej svojej postave, čo je zaujímavé napríklad. Potom napríklad, ktorá farba ich oslovuje. A tak potom každý má aj ten kostým alebo farbu, ešte potom prispôsobený barulu na voľaký svoj detail. A na taký spôsob pomaličky uvádzala fakticky toho herca do tej postave. Išli sme na to, že by sme toho zámočníka nespravili klasického, ako sa podáva, ako bol spravený ten zámočník. Fakticky sme ho brali ako toho toborovú túlavú myseľ, keď si tiek, človek sa nachádza, či za hranicami, alebo ajde inde, ale tá myseľ od inde, máš človek ten pocit, že aha, toto aj to sa teraz stáva tam aj tam, alebo v tom mojom dome. Znamená, na taký spôsob sme ho postavili a myslím, že sa nám celkom podarilo. Lebo to je, nemôžem povedať druhé ja, ale to je to, o čom človek jednoducho vie, že sa stáva. Už nala. Taký, posled dlhšieho času prichádzam do Pazove. Hádam, posledný raz som tu hral ako chlapec na trikrát, ja? Tak teraz sa toto trocha inakšej úlohe aj postave, takej komplikovanejšej, vyspelejšej, čo môžem povedať. Už keď si sa dotkol tej postave, tak ako si ju zažil? Aký je tobor? Ako som ju zažil? Pa, pravdu povedať, som s takouto osobou, ako čo je tobor v privátnom živote, som sa nezoznámil, takže to bolo trochu náročné, tak veľa mi tu pomohli režisérka Svetlana Gašková a otec a Jan Privizer. Ako aj Jan Brich, ktorý nám pomáhal pri pohybe, tak veľa sme robili na tých postavách, sme ich vymýšľali, ich voľajakú minulosť alebo ich charakter. Tak samým týma skúškami, probami sme zdokonalili tú postavu. Koľko raz ste hrali a kde, ak si môžeš spomenúť zámku? Tak zámku sme hrali sme ju Petrovci na Vavríne, Bašskom Petrovci na Vavríne. Pred 2 týždňami sme hrali v Kovačici na humanitárnom večeri divadelnom a sme hrali Kysač, takže 4 krát. Možno mali aj reprízu Kysač, takže 5 krát sme, mne sa zdá, že dospolu so starou Pazovou. Ako mladý súbor cíti alebo zažil Pazovského VHV-ho? V Kysačení toto prvá hra, ktorú robíme od VHV, to bola ešte Zem, ale tu sme boli všetci veľmi mladí, tak možno sme len to hľadili ako diváci. Pravdu povedať, keď sme prvé dostali ten text, to bolo tak veľmi náročné, lebo vôbec nebolo v našom svete, ktoré my teraz žijeme, no, nie že svet, nego v momente, v ktorom my žijeme, to sa ako, vôbec neboli blízko nám téma, nebolo na to všetko, ale myslím, že časom sme to zvládli. Moja postava Liana, ona je žena Toborovi, ktorý je vo väzení a 8 rokov, takže trochu sa cítila osamela a preto bola v ľubosnom vzťahu vlastne so svojím švagrom. Aká je postava? Ako si ju zažila mladé tie dievče? No, trochu mi bola náročná postava, ale pokúsila som sa ju čo lepšie odohrať. Pomohla mi režisérka, pomohli mi všetci
herci alebo už kolegovia starší. Kto je vlastne zlý? Ona alebo Tobor? No to je už taká otázka. Môžeš o tom rozmýšľať a vôbec odpovedať jednoducho? Nie, nie, nie jednoducho odpovedať. A zlý je aj on v jednom spôsobe a taktiež aj ona. Tatiana, trochu viac o tebe ako o herečke v Ochotníckom divadle. Predpokladám, že tento súbor od malička hráva nejako spolu, alebo sú aj nejakí noví debutanti tu? No, niektorí sú od Driov a debutantov nemáme, ale akože bavím sa s divadlom už od malých nohov, od keď som mala jen 8 rokov a niektorí prišli potom aj pozdejšie. Pred Kysáčadmi sú teraz ďalšie vystúpenia, ale určite aj úspešná a dlhá divadelná cesta, ktorú svojou činnosťou začal kliesniť práve autor, ktorého si predlohu tentokrát zvolili a čím menom sa píši aj Slovenské divadlo v Starej Pazove, ktoré pôsobí nepretržite už 114 rokov. Zima konečne trochu popustila, ale ďaleko od toho, že sa vzdala bitky. Ohrev počas chladného januára neskutočne rýchlo ubudol a ťažko ho je zadovážiť. Dlhotrvajúca nízka teplota, aké u nás dávno nebolo, akoby prekvapila všetkých. Zásoby dreva a uhlia rýchlo miznú, takže sa mnohí z nás sami seba opýtali, či nám sused nekradne kurivo. Väčší problém je však skutočnosť, že zásoby zmizli aj u lokálnych zásobovateľov. Čo sa týka zásob, momentálne nie je to zásoby. Znamená, všetko sa stačí popredať, čo príde, to aj dajte. K nám ohrev chodí každý týždeň, ale my to stačíme popredať. Ako stojíte s ohrevom tohto roku? Ja som myslel, že vydržíme a vyzerá, že nevydržíme. Vidíte, čo veľa sa strovilo. S ohrevom troška zle veľa trovíme, že takáto zima, tak už sme dosť trovili, tak myslíme sa, troška, ale zelenom o tom nechce hovoriť. Ešte máme, ale dosť ťažko. Táto zima nás veľa zjedla, čo sa vraví. Máme ešte drevo, myslím, ale už niekedy dokurujeme aj z elektrikou. Syn robí na telárni, tak dostal tie palety, tak to rozbijame a tak mali sme zbierať troška aj šuľke. V jesem a boli sme troška zapozdili, ľudia chytro zohrali. S ohrevom za teraz ešte je to, a ako bude pozdejšie, budeme vidieť, ak takto predĺži. A ja mám dobre, ja som si nabavila, tak mám pred dvoma rukma. Ja viete, ako to býva. V tomto čase obyčajne tri kúty v šupe sa prázdne. A títo nás už začali drať, neviem ako to. Tí vysokí klamú čím ďalej a na plyne sme nie a na obyčajnom tom, ako vravia. Eko kurive nestačí nám robiť, ani pelety, ani brikety. Myslím si, že sa budem myslieť dokupovať. No uvidíme ešte, ale... Na čo sa hrejete? No drevo sa hrejeme aj s elektrikou. Hľadajú všetko. Drevo, drevené uhlie, sušené uhlie a aj kamenné uhlie. Čo si myslíte, prečo sa ľudia tak málo zásobili? Nečakali takúto zimu alebo nemali na dostač financií? Myslím si, že v prvom rade sú to financie a potom ľudia zanedbali to, že aké zimy môžu byť. Čo sa zlepšenia týka, to ťažko povedať, nezávisí od nás. Závisí od druhých faktorov. Ani náš spolubesedník, ktorý je aj predsedom Asociácie obchodníkov pevného paliva, pôsobiacej pri Hospodárskej komore Srbska, nevie odhadnúť, kedy sa situácia vylepší. Zásobovanie nezávisí iba od priaznivého či nepriaznivého počasia, ale aj od politiky a organizácie baní. Rudnik
jednostavno ne pokazuje. Zbanji ne sljubuju, že sa v blízkej budúcnosti situácia vylepší. Ako sa ľudia budú vyhrievať, naozaj neviem. Od všetkých kolegov zásobovateľov sa dozvedám, že nikto nemá uhlie, ani ho nemôže zadovážiť práve pre politiku, ktorú vedú bane. Uprednostňujú 5-6 privilegovaných kupcov na území celého Srbska. Dodal, že chladných dní a nedostatku paliva bolo aj skôr, ale nikdy situácia netrvala tak dlho. Pred 5-6 rokmi sa zjavil nedostatok ohrevu. Vtedy ministerstvo reagovalo a rozkázalo prioritné zásobovanie obyvateľstva. Situácia bola vyriešená o 20 dní. Teraz problém trvá mesiac a pol a koniec sa mu nenazerá. Za tonu uhlia zaplatíme 8 až 16 tisíc dinárov v závislosti od druhu a kvality. Kubický meter dreva stojí najmenej 5200 dinárov, pričom ho treba píliť a sekať. V nadchádzajúcich dňoch možno očakávať aj rast cien. Aj keď nám začiatok februára priniesol opravdivú jar, ešte len pred týždňom snehu bolo neúrekom. A snehu a sankovačke najviac sa tešia deti. Takto vyzerala sankovačka v Lugu. Chlieviky u kolárov sú plné, lebo domáci pán má rád zvieratá. Donedávna priahal aj kone, ale zvláštne miesto v tomto kráľovstve domácich zvierat patrí miláčikovi Somárikovi Miťkovi. Tohto Somárika som mal vôľu, navyky som hľadil na ňo, že ho kúpim. No keď som dostal vnúčence, vnúkov posebnou viac ako mužských, že to oni viac obožávajú, že radšej chcú, no tak som sa nadal kúpiť aj malvo. Od cecku, od bitvo, od mačeri. Malý bol, ako jeden pes v očiach, šarplanina, čo vrejme, taký bol. Aj som odchoval, už keľko rokov, už u mňa je asi 9 rokov u mňa. Ja to chcem aj deti zadovoliť, presankať ich, aj mojich. Obično každú nedeľu zapriahnem aj vnukovi, idú so mňou, alebo tak, keď sa deti druhé nájdu. Či sa môžu voziť, môžete, sadajte, ideme. Keď išiel Miťka na jarmok kupovať, kolegom v práci povedal, že ide kúpiť motorku, skúter. A tí mali čo vidieť. Podobne ako i bezmála 30 detí, ktoré v novom domove u kolárov Miťka privítali. On nechcel z Indovska miončka sa bav. Tak všetci nadvezovali, stiahli, že by aj sa im dal malý, bo kedy boli malí, hneď aj jašili. Aj, tak aj môj vnuk, Patrik, Dominik, čo boli tu tak. Boli celý rád, že čo apku kúpil, tak chodili každý deň, chodili hrba deti, chodili obzerať. Tak aj dneska, ale troška sa už zasýčili, ale chcú. Štvernie premička ušil krajčír a sane vyhotovil sám Ondrej Kolár. Pre túto príležitosť sane lemoval, lebo vraj škriabu asfaltku. Mičkovi uviazal aj zvonec. Ani nezahýkol. Má miernu povahu. Teraz sa môžeme sánkovať. Uháňal cez humná. Bol netrpezlivý, ako aj deti, ktoré ho čakali v škole. Si sa už sánkala takto? Nie. A aký je pocit? Zabála? Nie. A ty? Ako je? Dobre. Sa ti páči? Áno. A možno ti aj detkom raz doniesol darčeky s Miťkom? Čiže Miťko roznášal darčeky, nie? Nie. Nepamätá sa. Bola malá, keď sme niekoľko raz na saniach, ktoré ťahal Miťko, deťom v Lugu roznášali novoročné darčeky, hovorí Ondrej Kolár. Myslíš, že sa mu páči takto vás ťahať na saniach? Neviem. Páči. Aj vám sa veľmi páči? Áno. Všetci sa nepopratali naraz do saní. Pokým jedných sánkoval Miťko, tí druhí sa na malých sánkach spúšťali dolu kopcom. Sánkovačka vyzerá, že je uspela. Deti sú veľmi šťastné. Máte aj vy z toho radosť? Pravda, že mám. Ako by som nemal. Keď sa oni radujú, tak sa ja radujem. Na veky ma očakujú, kedy budú vidieť, kedy sa budú vozať, vidieť ulicou, keď idem. Tak sa nádam, že sa aj teraz radosní.
aj budú čakať zas, kedy to bude, keď bude príležitosť zase, že bude sňahu. My to urobíme aj bez vás, aj bez televízie. Kedy god je príležitosti. Doteraz nebolo ešte, nemohol som nasaňať, navyky idem na koči. No tohto roku je to trochu sňahu, tak... Papa, mi toto... A nechýbalo veľa, aby nám Mičko pochrúmal drvot. Aj Mičkovi sa páči, vášmu somárikovi, že sa páči takáto zimná idyla, sánkovačka, že je celkom spokojný a že mu je toto všetko zaujímavé. Páči sa mu, ako by sa mu nepáčil von, keď počuje deti, keď hostí sa raduje veľmi. Aj ko mne, keď prídu deti, aj moji, aj cudzie deti, keď idem do dvoru, už sa im aj ohláša, aj sa raduje. Vypustím v oka, dám mu voľakeru bombónu, že by zjedol. Ako je teraz, čo probujem mu dať, no vidíte, ako on to, vieš, to zje, jedom negro, bombónu. Dala, to keď nechce ťahať, alebo ako? Nie, on to chce sa oslať, jeho tam Mičko je. Negro, bombónu, zje, obožáva, len teraz má toto v ústach, to zúbalo, ale... A Mičko si bonbon veru zaslúžil. Sánkovať toľké deti po zime nie je ľahko. Teraz bude mať prestávku. A k 1. máju bude na koči deti voziť do lesa. Vo svete, ktorý je zameraný predovšetkým na naplnenie vlastných potrieb, nadčasové biblické príbehy nám pomáhajú dôverovať Bohu. Zároveň nás učia podľa Ježišových slov aj žiť. Práve biblické príbehy budeme počúvať v pokračovaní v náboženskej časti Hrad prepevný. Vážení diváci, pozdravujem vás pri sledovaní našej relácie. Pokračujeme s príbehmi. Vieme, že Pán Ježiš Kristus hovoril veľa príbehov, ktoré ozrejmovali duchovné pravdy. V Biblii v Božom slove, v prvej knihe Mojžišovej alebo Genesis, kde sa opisuje najmä stvorenie sveta, potom pád ľudí, vyhnanie z raja a čo sa ďalej dialo s človečenstvom. A v týchto príbehoch sú skryté hlboké duchovné pravdy, ktoré aj my dnes vnímame. Keď hovoríme o tom páde človečenstva, vieme, že z toho vyšiel tzv. Dedičný hriech. Konfirmantov učíme, že máme dvojaký hriech, náš osobný, ktorý učiníme, teda prestúpime Boží zákon alebo neurobíme niečo dobré, čo by sme mohli urobiť. Ale máme aj jeden hriech, ktorý sa menuje dedičný, ktorý sme vraj zdedili od našich prarodičov, od Adama aj od Evy, od padlého človečenstva. Viete, ten dedičný hriech v krste svetom nám Pán Boh odpúšťa. Preto veríme, že je dôležité, aby sme boli pokrstení, zvlášť už útle deti prinášame pred Pána Boha do kostola a v krste svetom im Pán Boh odpúšťa tento dedičný hriech. Ale žiaľ, tá náklonnosť k zlému v nás zostáva a preto musíme bojovať proti tomu zlému, čo je v nás. Pán Ježiš to hovorí v zmysle, že umrtvovať starého Adama a dovoliť, aby on, Ježiš Kristus, každý deň žil v nás. Jeden muž nebol spokojný s tým, že my máme ten dedičný hriech. A povedal si, že on, keby bol Adam, určite by také niečo neurobil. Tak vypočujte si tento zaujímavý príbeh, ozrejmujúci túto duchovnú skutočnosť. Bol horúci letný deň, keď akýsi statkár požiadal svojho robotníka nádeníka, aby mu pokopal záhradu. Ten sa neochotne pustil do roboty a začal hromžiť na Adama, pretože ten bol podľa neho zodpovedný za všetko vykorisťovanie, ktoré je na zemi. Na všetko nadával a preklíňal.
Dostalo sa to do uší statkárovi. Pristúpil k nemu a povedal mu: Prečo hromžíš na Adama? Stavím sa, že na jeho mieste by si to isté ty urobil. To určite nie, bránil sa nádenník. Ja by som pokušeniu odolal. Uvidíme, povedal statkár a pozval ho na obed. Dohodnutý čas sa kopáč dostavil do pánovho domu. Statkár ho zaviedol do jedálne. Čakal ho tu prestretý stôl plný všelijakých dobrôt. Môžeš zjesť, čo chceš, povedal pán nádeníkovi. Ale pokrievky na polievkovej mise uprostred stola nesmieš sa dotknúť, kým sa nevrátim. Kopáč nečakal ani minútu, sadol si za stôl a s chuťou sa pustil do lákavých pochútiek. Nakoniec upútala jeho pozornosť aj misa s polievkou. Zo zvedavosti sa skoro zbláznil. Nevydržal. Opatrne nadvihol pokrývku a v tom z misy vyskočila myš. Chcel ju chytiť, ale myška sa mu vyšmykla a začala sa naháňačka po celej miestnosti. Poprevracal stoličky, vrážal do stolov a ten hurhaj, v tom sa objavil pán. Vidíš, povedal mu pán s úsmevom a pohrozil, na tvojom mieste by som viackrát Adamovi jeho omyl nevyčítal. Ale nie ja. Je iný viny. Ja by som také niečo nikdy nespravil. Aký bol len hlúpy ten človek. Mal to spraviť tak, alebo tak. Ja by som to inak urobil. Je toľko možností, bratia a sestry, milí diváci, poukázať prstom na iných. Ale kto ukáže jedným prstom na iného, tromi prstami ukazuje na seba. Jeden žiak rozprával opovážlivo o chamtivosti a vášnivosti ľudí žijúcich vo svete. Učiteľ mu povedal, pripomínaš mi vlka, ktorý mal raz dobrú náladu. Keď zbadal kocúra, ako naháňa míšku, obrátil sa na druhého vlka, svojho kamaráta, a rozhorčene povedal, nenájde sa nik, kto by tomuto zločinu zabránil. Inými slovami, nebuďme takí, že len hľadáme chybu na našom blížnom. Alebo nehľadajme zodpovednosť za naše ťažké postavenie v niekom inom. V Biblii píše, každý svoju ťarchu ponesie, ale s Božou pomocou všetko zvládneme. Nech vás Pán Boh požehná a sprevádza aj týždni, ktorý je pred vami. Amen.
Čas uteká podľa toho, s kým sme, povedal William Shakespeare. Nám táto hodinka s vami každú nedeľu rýchlo ubehne. Chceme veriť, že aj vám. Užijeme si spolu ešte tú hudobnú polhodinku, ktorá nasleduje. Pekný zvyšok víkendu a v novom pracovnom týždni nech sa vám darí. Dovidenia a všetko dobré.